Ste si naozaj istí, že o svojej mačke viete úplne všetko? Čo ak vám poviem, že mnohé z bežných faktov, ktoré o nich viete, sú len mýty alebo výmysly? Napríklad, to pradenie, ktoré tak často počujete, môže znamenať niečo úplne iné, než si myslíte. Dnes sa pozrieme na 6 najrozšírenejších mýtov o mačkách, ktorým je už na čase prestať veriť. Pripravte sa. Niektoré z týchto odhalení môžu úplne zmeniť vaše doterajšie predstavy o vašom chlpatom priateľovi a pomôcť vám zlepšiť starostlivosť o neho. Mačky žijú po boku človeka už tisíce rokov. Za ten čas sa stali súčasťou rozprávok, legend a samozrejme aj predmetom mnohých mýtov a nedorozumení. Niektoré mýty vznikli z nesprávneho výkladu ich správania, iné sa k nám dostali z animovaných filmov a dávnych príbehov. Pochopenie skutočnej povahy mačiek je však kľúčom k ich zdraviu a k harmonickému spolužitiu s nimi, netou. Takže začnime mýtom, ktorý zdá sa pozná úplne každý, dokonca aj tí, ktorí nikdy nemali mačku. Znie to takto. Mačky vždy dopadnú na všetky 4 labky. Toto tvrdenie sa tak pevne zakorenilo v našej kultúre, že sa stalo takmer axiómou. Vidíme to v rozprávkach, počujeme v bežných rozhovoroch. Ale je to naozaj tak? Aby sme boli spravodliví, v tomto mýte je obrovský kus pravdy. Mačky skutočne majú vrodenú, takmer nadprirodzenú schopnosť otočiť sa vo vzduchu. Tento fenomén sa nazýva vyrovnávací reflex. Funguje vďaka jedinečnej stavbe mačacieho tela. Poprvé, majú neuveriteľne citlivý vestibulárny aparát, ktorý sa nachádza vo vnútornom uchu. Ten okamžite určí, kde je hore a kde dole. Ako náhle mačka začne padať, jej mozog dostane poplachový signál a spustí celú reťaz pohybov. Najprv mačka otočí hlavu, aby ju vyrovnala do horizontálnej polohy. Potom, vďaka úžasne ohybnej chrbtici a absencii pevných kľúčnych kostí, otočí prednú časť tela a hneď za ňou aj zadnú. Labky sa vystrú dole, chrbát sa vyhne, aby tlmil náraz a vojla. Mačka je pripravená na pristátie. Celý tento akrobatický kúsok trvá zlomky sekundy. Ale práve tu sa skrýva hlavné nebezpečenstvo tohto mýtu. Slovo vždy je veľmi silné prehnanie. Vyrovnávací reflex nie je žiadna mágia, ale čistá fyzika. A na jeho správne fungovanie sú potrebné určité podmienky. Najdôležitejšou podmienkou je čas, a teda výška. Paradoxne, pád z malej výšky, napríklad zo stola alebo z vašich rúk, môže byť oveľa nebezpečnejší než pád z druhého poschodia. Mačka jednoducho nemá dosť času na to, aby dokončila svoj premet. V dôsledku toho môže nešikovne dopadnúť na bok, na chrbát alebo dokonca na hlavu, čo môže viesť k vážnym zraneniam. Na druhej strane ani veľmi veľká výška negarantuje bezpečnosť. Áno, mačka sa stihne otočiť, ale zákony gravitácie nikto nezrušil. Sila nárazu o zem bude obrovská. Labky, hoci slúžia ako tlmič nárazov, nedokážu pohltiť celú energiu pádu. Výsledkom sú potom zlomeniny končatín, natrhnutia vnútorných orgánov či poranenia čelusti. Preto prosím, zabudnite na to, že vaša mačka je voči pádom nezraniteľná. Je to len mechanizmus prežitia, ktorý, žiaľ, nefunguje zďaleka vždy. Preto si nezabudnite na okna nainštalovať siete a neriskujte zdravie svojho miláčika len preto, že veríte starým rozprávkam. Poďme sa posunúť ďalej. Druhý mýtus, ktorý sa nám pevne zakorenil v hlavách vďaka nespočetným kresleným filmom a detským knižkám, je ten, že mačkám treba nevyhnutne dávať mlieko. Obraz roztomilého mačiatka, ktoré s chuťou líže mlieko z myštičky, pozná každý. Vyzerá to tak prirodzene a správne, však? Tu nás však čaká veľké a nepríjemné prekvapenie. Pre drvivú väčšinu dospelých mačiek kravské mlieko nie je pochúťkou, ale priamou cestou k tráviacim problémom. A má to jednoduché vedecké vysvetlenie. Všetko je to o látke zvanej laktóza. Je to mliečny cukor. Na jej strávenie je potrebný špeciálny enzym laktáza. Malé mačiatka, pokiaľ sa živia materským mliekom,
produkujú tento enzym vo veľkých množstvách. Je to logické a príroda to tak zariadila, veď mlieko je ich jediná potrava. Ako náhle však mačiatko vyrastie a prejde na pevnú stravu, jeho organizmus sa rozhodne, že laktázu už nepotrebuje. Produkcia tohto enzymu sa prudko znižuje alebo úplne zastaví. Deje sa to isté, čo u mnohých ľudí s pribúdajúcim vekom. Rozvíja sa neznášanlivosť laktózy. A teraz si predstavte, dospelá mačka, ktorá už takmer nemá potrebný enzym, pije kravské mlieko. Čo sa stane potom? Nestrávená laktóza sa dostane priamo do hrubého čreva, kde sa stane potravou pre baktérie. Výsledkom je nadúvanie, plynatosť, bolesti brucha a čo je najčastejšie, hnačka. Nič príjemné na tom nie je, ani pre mačku, ani pre jej majiteľa, ktorý potom musí upratovať záchodík. Samozrejme, môžete povedať, ale moja mačka pije mlieko a nič jej nie je. Áno, existujú výnimky. Niektoré mačky si zachovajú schopnosť tráviť laktózu v malých množstvách. To však neznamená, že mlieko je pre ne prospešné. Obsahuje veľa tukov a z hľadiska zloženia nie je pre mäsožravca absolútne vyvážené. Čo teda robiť? Odpoveď je jednoduchá. Najlepší a najpotrebnejší nápoj pre mačku je čistá, čerstvá voda. Musí byť neustále k dispozícii. A ak veľmi túžite rozmaznávať svojho miláčika, v chovateľských potrebách sa predáva špeciálne bezlaktózové mlieko pre mačky. Pamätajte však, že je to len pochúťka, nie hlavný zdroj tekutín. Nechajme tento mliečny stereotyp v minulosti pre zdravie a pohodlie našich chlpatých priateľov. A tento ďalší mýtus je priamo spojený s emóciami. Znie to takto: ak mačka pradie, znamená to, že je šťastná. Zvykli sme si myslieť, že toto pradenie je najvyšším prejavom mačacej blaženosti. Hladkáte mačku, ona vám leží na kolenách a zapne svoj malý motorček. Zdá sa, že všetko je jasné. Je na 7. nebi od šťastia a vo väčšine prípadov máte pravdu. Mačky skutočne pradú od spokojnosti, keď sa cítia pohodlne, bezpečne a uvoľnene. Je to ich spôsob, ako povedať: je mi dobre, len tak ďalej. Mačiatka začínajú priasť už v prvých dňoch života a takto komunikujú s matkou počas krmenia. Je to signál, že všetko je v poriadku a mlieko tečie. Ale tu sa začína to najzaujímavejšie. Pradenie je oveľa zložitejší a mnohostrannejší mechanizmus, než len obyčajné vyjadrenie radosti. Vedci a veterinári si už dávno všimli, že mačky pradú v úplne odlišných a niekedy vôbec nie šťastných situáciách. Napríklad mačka môže priasť, keď sa bojí alebo prežíva silný stres. Určite ste si to všimli u veterinára. Mačka sedí na stole, vystrašená, a pritom pradie. To neznamená, že sa jej prehliadka páči. Týmto spôsobom sa snaží upokojiť samu seba a ukázať okoliu, že nepredstavuje hrozbu. Je to akoby biely prapor: som vystrašená, prosím, nedotýkajte sa ma. Navyše, mačky pradú, keď ich niečo bolí. Zranené zvieratá alebo mačky počas pôrodu často vydávajú tento zvuk. Spočiatku sa to zdá nelogické. Na čo míňať energiu na pradenie, keď sa aj tak zle cítite? Odpoveď vás môže prekvapiť. Výskumy ukázali, že vibrácie, ktoré pradenie vytvára, majú určitú frekvenciu od 25 do 150 Hz. Ukázalo sa, že vibrácie v tomto rozsahu podporujú hojenie tkanív a dokonca aj zrastanie kostí. V podstate je pradenie formou samoliečby. Mačka používa svoj vnútorný vibromasážny prístroj na zmiernenie bolesti a urýchlenie zotavenia. Je to úžasný evolučný mechanizmus, preto, keď na budúce budete počuť, ako vaša mačka pradie, nerobte unáhlené závery. Venujte pozornosť kontextu, jej reči, tela, situácií. Ak je uvoľnená a prítulná, je šťastná, ale ak je napätá, schováva sa alebo prejavuje známky choroby, jej pradenie môže byť krikom o pomoc alebo pokusom vyliečiť sa. Poďme sa teraz pozrieť na svet povier. Mýtus číslo 4 je jedným z najstarších a žiaľ aj najpretrvávajúcejších. Hovorí, že čierne mačky prinášajú smolu. Stačí, aby čierna mačka prešla cez cestu
a poverčiví ľudia okamžite menia trasu, chytajú sa za gombík alebo si odpľujú cez plece. Odkiaľ sa vlastne vzala táto zvláštna viera? Jej korene siahajú hlboko do stredovekej Európy. V tých temných časoch, počas honu na čarodejnice, všetko tajomné a nepochopiteľné vyvolávalo strach. A mačky, najmä tie čierne, boli ideálnymi kandidátmi na úlohu pomocníkov diabla. Ich nočný spôsob života, v tme svietiace oči, tiché kráčanie, to všetko pôsobilo nadprirodzene. Cirkev aktívne podporovala tieto obavy. Verilo sa, že čarodejnice sa môžu premeniť na čierne mačky, aby nenápadne páchali svoje temné skutky. Čierna farba sa spájala s nocou, zlom a smrťou. Nakoniec boli nešťastné zvieratá prenasledované a ničené spolu so ženami obvinenými z čarodejníctva. Tento iracionálny strach sa ukázal byť neuveriteľne húževnatým a prežil až do našich dní, zmeniac sa na bežnú poveru. Pozrime sa na to však z pohľadu logiky. Môže farba srsti zvieraťa nejako ovplyvniť udalosti v našom živote? Samozrejme, že nie. Je to len genetika. Za čierne sfarbenie je zodpovedný gén, ktorý produkuje veľké množstvo pigmentu eumelanínu. Žiadna mágia, čistá biológia. Navyše, v niektorých kultúrach sa k čiernym mačkám správajú úplne inak. Napríklad v starovekom Egypte boli mačky akejkoľvek farby uctievané ako posvätné zvieratá. Vo Veľkej Británii a Japonsku sa verí, že čierna mačka v dome naopak prináša šťastie. A námorníci mali poveru, že čierny lodný kocúr prináša šťastnú plavbu. Žiaľ, tento hlúpy mýtus má celkom reálne a veľmi smutné dôsledky. Kvôli poverám je pre čierne mačky a mačiatka najťažšie nájsť si domov. V útulkoch sa zdržia dlhšie ako ich súrodenci iného sfarbenia. Berú si ich menej často a niekedy, žiaľ, im dokonca na ulici aj ubližujú. Preto buďme rozumní ľudia. Charakter mačky, jej prítulnosť a vernosť vôbec nezávisia od farby jej srsti. Čierne mačky sú rovnako krásne, milujúce a zábavné spoločníci ako ryšavé, biele alebo pásikavé. A na budúce, keď vám čierny kocúr prebehne cez cestu, nebojte sa. Jednoducho sa mu usmejte a poprajte mu pekný deň. Pokiaľ ide o zdravie, mýtus číslo 5, ktorý mnohých majiteľov mačiek núti zbytočne sa znepokojovať, znie takto. Ak má mačka suchý nos, znamená to, že je chorá. Toto presvedčenie je natoľko rozšírené, že mnohí používajú nos svojho miláčika ako akýsi barometer jeho pohody. Dotkli sa ho, nos je vlhký a chladný, takže všetko je v poriadku. Dotkli sa ho, suchý a teplý a hneď panika, čas volať veterinárovi. Pozrime sa na to, prečo je mačací nos vlastne vlhký. Táto vlhkosť nie je len obyčajná voda. Je to sekret, ktorý vylučujú špeciálne žľazy v nose a tiež vlhkosť z olizovania. Mokrý nos plní veľmi dôležitú funkciu. Pomáha mačke lepšie zachytávať pachy. Čiastočky pachu sa doslova prilepia na vlhký povrch, čo zosilňuje čuch, ktorý je pre mačku jedným z hlavných spôsobov poznávania sveta. Tak prečo môže nos vyschnúť? Dôvodov je nespočetné množstvo a väčšina z nich je úplne neškodná a nijako nesúvisí s chorobami. Poprvé, je to prostredie. Ak máte doma teplo a suchý vzduch, najmä v zime, keď kúria radiátory, nos mačky prirodzene vyschne rýchlejšie. Na tom nie je nič hrozné. Po druhé, je to spánok. Keď mačka spí, neolizuje sa. Preto, ak sa dotknete nosa práve prebudeného miláčika, s najväčšou pravdepodobnosťou bude teplý a suchý. Doslova po 10-15 minútach, keď sa mačka umyje, bude opäť vlhký. Po tretie, je to aktivita. Po aktívnych hrách alebo behaní sa telesná teplota mierne zvýši a nos môže byť tiež suchší. Samozrejme, v niektorých prípadoch môže byť suchý nos skutočne jedným z príznakov ochorenia. Napríklad pri dehydratácii alebo zvýšenej teplote. Ale, a to je najdôležitejšie, nikdy nie je jediným príznakom. Ak je mačka chorá, všimnete si aj iné, oveľa zjavnejšie príznaky. Letargia,
odmietanie potravy a vody, zmena správania, problémy s toaletou. Preto suchý alebo teplý nos sám o sebe nie je dôvodom na paniku. Je to úplne normálny stav, ktorý sa mení v priebehu dňa. Namiesto toho, aby ste neustále chytali nos, radšej sledujte celkový stav a správanie vašej mačky. Práve tie sú hlavným indikátorom jej zdravia. A nos nechajte na pokoji. On si sám zariadi, kedy bude vlhký a kedy suchý. A napokon, posledný, 6. mýtus. Ten je snáď najviac zraňujúci pre všetkých, ktorí svoje mačky úprimne milujú. Tento mýtus tvrdí, že mačky sú sebecké, samoľúbe a nezávislé stvorenia, ktoré nie sú schopné hlbokej náklonnosti k človeku. Vraj od nás potrebujú len jedlo a strechu nad hlavou. Často ich porovnávajú so psami, ktoré vraj milujú svojho pána bezpodmienečne, zatiaľ čo mačky nám vraj len dovolia s nimi žiť. Tento omyl vznikol z fundamentálneho nepochopenia mačacej povahy. Snažíme sa ich správanie merať ľudskými alebo psími mierkami. A to je od základu nesprávne. Mačky nie sú psi. Majú inú evolučnú cestu a, v dôsledku toho, úplne iný jazyk komunikácie a prejavu citov. Psi sú svorkové zvieratá. Sú zvyknuté na hierarchiu, na jasnú podriadenosť vodcovi, na búrlivé vyjadrovanie emócií. Budú skákať od radosti, keď prídete domov a všade vás nasledovať. Mačky sú však svojou povahou osamelé lovkyne. Ich predkovia nežili vo veľkých svorkách. Preto sú ich sociálne signály oveľa jemnejšie, zdržanlivejšie a delikátnejšie. Nebudú vám skákať do tváre s boskami, aby dokázali svoju lásku. Povedia ľúbim ťa svojim vlastným, špecifickým mačacím jazykom. Ako to teda vyzerá? Tu je len niekoľko príkladov. Keď mačka pomaly žmurká a pozerá sa na vás, nie je to z nudy. V mačacom jazyku sa to nazýva mačací bosk. Takto ukazuje, že vám úplne dôveruje a cíti sa vedľa vás v bezpečí. Keď sa mačka obtiera o vaše nohy alebo vás búcha hlavou, nežiada len o jedlo. Na jej lícach a čele sa nachádzajú špeciálne žľazy, ktoré vylučujú feromóny. Týmto spôsobom na vás zanecháva svoj pach, označujúc vás za svojho ako súčasť svojej rodiny. Je to najvyšší prejav dôvery a náklonnosti. Už len samotná prítomnosť mačky v jednej miestnosti s vami je znakom jej náklonnosti. Mohla by sa schovať pod gauč alebo odísť do inej miestnosti, ale ona si vyberie byť pri vás. Môže spať pri vašich nohách, ticho priasť, keď pracujete za počítačom, alebo vás vítať pri dverách. Výskumy dokazujú, že medzi mačkami a ich majiteľmi sa vytvára rovnako silné emocionálne puto ako medzi deťmi a rodičmi. Mačky smútia, keď nie sme doma, tešia sa nášmu návratu a hľadajú u nás útechu v stresových situáciách. Takže, prosím, neverte mýtu o ich egoizme. Mačky nás milujú hlboko a oddane. Len sa musíme naučiť rozumieť ich tichému a jemnému jazyku lásky. Pre mnohých je možno najväčším prekvapením pravda o mačacom pradení. Len si predstavte, vaša mačka môže priasť na vašich kolenách nie preto, že by si užívala blaženosť, ale preto, že ju niečo bolí a inštinktívne sa snaží vyliečiť. Výskumy ukazujú, že vibrácie na frekvencii mačacieho pradenia podporujú regeneráciu tkanív a kostí. Nie je to len zvuk, je to skutočný mechanizmus prežitia. To je ale prekvapenie, čo? Uvedomenie si tohto faktu vás prinúti úplne inak sa pozrieť na správanie vášho domáceho miláčika a byť k nemu pozornejší. Podobne je to aj s mýtom o ich nezávislosti. Keď pochopíte, že jemné trenie hlavy o vás je mačací ekvivalent objatia a prejav najvyššej dôvery, vaše prepojenie so zvieraťom dosiahne novú úroveň. Mačky nie sú sebecké. Jednoducho vám hovoria milujem ťa svojim vlastným mačacím jazykom. Ako vidíte, svet mačiek je oveľa zložitejší a zaujímavejší než len súbor stereotypov. Rúcaním týchto mýtov sa nielenže dozvedáme zábavné fakty. Učíme sa lepšie chápať potreby našich miláčikov, správne sa o ne starať a budovať s nimi naozaj silné puto, založené na poznaní a rešpekte. Ďakujeme za sledovanie
Ak vám toto video pomohlo dozvedieť sa niečo nové o vašom chlpatom priateľovi, dajte nám like a prihláste sa na odber kanála, aby ste nezmeškali ďalšie odhalenia. A v aké mýty o mačkách ste verili vy? Alebo možno poznáte iné mylné predstavy, o ktorých sme sa nezmienili? Podelite sa o svoj príbeh v komentároch